Dobrý deň, prajem priatelia. Dovoľte, aby som vás privítal v tomto štýlovom 6-izbovom rodinnom dome nedaleko Bratislavy. Len 15 minút autom. Nachádza sa v Rovinke. Jeho hlavnou devízou je jeho poloha. Tento rodinný tehlový dom z roku 2000 sa nachádza na konci slepej uličky. Jeho pozemok má rozlohu viac ako 800 m². Na pozemku sa nám nachádza bazén, záhradné jazierko. Rodinný dom má dve podlažia a jeho podlahová plocha je viac ako 300 m², vrátane garáže. Na spodnom podlaží sa nachádza obývacia izba, kuchyňa, hosťovská izba, komora a odkladací šatník. Na druhom podlaží sa nachádza spálňa a samozrejme priestranná kúpeľňa s rohovou vaňou a so saunou. Veľká pracovňa, detská izba, hosťovská izba. Čo viac si môžete prijať, priateľa, nech sa páči.